Čaute priatelia, no to čo vám chcem teraz povedať je, že Bear končí. Toto je posledných 21 kusov, ktoré sú u mňa na sklade. Nemám ani obalový materiál, ani vo výrobe už nemáme, takže ani zatiaľ neuvažujem, že by som to dával dorábať. Takže zo Strong Poweru nám zostáva potom už len Cosmo, Herbal, Magic. No a už to máme vyložené aj Niambo, ale Niambo pôjde do predaja vlastne, keď je všetko nachystané. To znamená, že teraz sme akurát definitívne dochutili Niambo Wolf Artro a potom k tomu bude ešte Niambo Jada Recovery Drink, aby sa celý ten ekosystém regenerácie uzavrel. To znamená, že máme dva krémy, ktoré vám uvoľňujú svalstvo, budeme mať super klbovú výživu, ktorá bude protizápalová a Recovery Drink, ktorý rozťahuje cievy. Je to vitaminový nápoj, ktorý môžete piť do nekonečna, takže žiadny energetiak, nič, ale proste len vitamíny, prírodné veci a regenerácia na 100%. Takže Bear končí, využite to a ja končím takisto. Čaute.